Ahojte všetci, dneska tu máme túto malú pílu na konáre, akumulátorovú. Po 1 roku skončila, prestala ísť, fungovať. Meraním sa zistilo, prvá baterka, prvý akumulátor, to je tento z 5, ukazuje 1,23 V, čiže malé napätie. A je vadná, treba vymeniť. Áno, inakšie to má 5 akumulátorov. Litium-ion. Takže asi takto. Výdrž to malo zhruba 1 rok od zakúpenia. Ďakujem za vašu pozornosť, za odber a lajky. Ahojte.